Čaute YouTube, aktuálne máme 3:15 o tom, ako je teplo, ani nebudem rozprávať, Aktuálne som sa rozhodol, že idem na turistiku na Slavkovský štít. Zajtra o 4:36 električkou vyrážam z Popradu, takže je vhodný čas na to ísť už aj spať. A preto si idem rýchlo zbaliť jedlo. Idem si zbaliť tú najdôležitejšiu vec, ktorú si so sebou beriem na turistiky. Prosím pekne, sú to štýlové ponožky. Prvé, ktoré si beriem, sú táto popradská káva. To budú moje rezervné ponožky pre prípad núdze. Moje hlavné ponožky na zajtrajší deň budú tieto Maťko a Kupko. Takže to by bola moja výbava na zajtrajšiu turistiku. Sa idem zbaliť teraz a ide sa na túru. Samozrejme idem sám, pretože... Veď pozrite na mňa. Kto by so mnou chcel ísť? A nikto. Ja som tak osamelý. Ľudia, keďže som seriózny youtuber, tak vám ukážem, čo všetko si beriem na takú turistiku. Počítame s tým, že zajtra je 25 stupňov, na vrchole bude okolo 15 stupňov, takže veľa si toho fakt brať nemusím. No a jedlo je v prírode, keď ide o život, až druhorada záležitosť, pretože prvorada je to, aby sme mali ľahkú tašku a nemali zložitý výšlap. Dobré ránko. Je veľmi odvážne si dávať mliečko. Tak som si to teraz uvedomil. Takisto je odvážne vstať 15 minút pred odchodom z domu, takže... Idem na to. Ty vole. It's so fresh in here. Ľudia, aktuálne kráčam na električku, ale... Je tak čerstvo na to, že som v tielku a v kraťackoch. Jaj! Niekto do roboty a niekto viete kde? Bum, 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 bum. I think I died in an accident, kids. This might be heaven. Áno. Veľmi príjemné ránko. Dnes nás čaká krásny deň, ľudia. Verím, že niečo dobré jete a že vám opäť predávam túto pozitívnu energiu. Juhu! Užívajte si toto video, bude to crazy, lebo ideme tam. Tam dnes budem. Presne tam. Ako lepšie naštartovať deň, ako... Wow. Čo sa skrylo? Počkajte, no tamto slnko bolo. Krásny pocit. Stávať so slnkom. Tak cíti sa tak produktívne. This is Nova Lesna. Ja som na rejve techno. Pozrite. Wow, čuči. No, tam dnes idem a ideme na to. Štartovacia pozícia. Starý Smokovec. Dnes aj takto s kamošom. Felak. Ale sme sa pohádali, tak nekračame spolu, no. Medvede, choďte. Choďte preč. Bočíme doľava a ideme ho prenasledovať. Mám na dnes taký challenge, že budem iba prenasledovať tohto chlapíka a kričať, naháňať ho a snažiť sa, aby si nemyslel, že som nejaký psychopat. Ľudia, mne sa stáva na túrach poslednú dobu taká veľmi nepríjemná vec. To je to, že mňa neskutočne palia lítka.
Ale to nie je, že cítim lítka. Oni ma reálne pália. Predstavte si, že jete pracovnú sériu, zlyháte a už robíte len tie zbytočné opakovania, kedy vám sparing pomáha. Takto ma to štípe celú túru, keď si dám trošku rýchlejšie tempo. Toto je taký jeden z mojich mini problémov na túre, ale na všetko super, však pozrite na mňa. Chápete? Čo to je za scenéria? Oh my god. Poco. A povedal by som, že je čas ukázať medveďovi, že my sa ho tu nebojíme a Tatry patria nám. Update, Poliaka už som predbehol, takže tak. Medveďku, daj labku, pôjdeme na svadbu. Na. Raz, dva, tri. 6, 7, 6, 7. 6, 7, 6, 7. I'm not afraid. Som gay. Choď preč, medveď. Kráľom som tu ja. Wow, to je krásne. Wow. No, po odohnaní medveďa sa ideme o ňom porozprávať, aby počul, na čom sa chlapík nachádza, pretože to má rád proste získavať nejaké signály, hej, vyhodnocovať si veci. Nikto. Preto medveďovi na rovinu teraz povieme, že ako na tom je. No a báť sa ho nebojím. Rešpekt pred ním akože mám. Pozrieme sa na to čisto štatisticky. Denne navštíví Tatry koľko? 50 000 turistov? Neviem, je to desiatky tisíc. Medveďa stretne za ten jeden celý deň kto? 1-2 rodinky. Spraví im čo? Nič. Zapozuje na kameru. Takže šanca, že medveďa stretnem, je taká, že ako by mi padol malý jackpot. No a to, že mi niečo spraví, to je 5 sketrov, 200 respinov, mega jackpot. Neviem, nevyznám sa v týchto odvetviach. Už som skoro tam. Ježišmária. Slnko. Boom. What a morning. Nevidím nič, lebo mi svieti slniečko, ale tico už byli na Slavkovským štítu. Dobre vedia, čo ma teraz čaká. A je to prvý checkpoint. Tu je náš signál. Tí čo vedia. Jednoducho povedané. Sme na Slavkovskej vyhliadke. Wow. Nie je to nazvané vyhliadkou len tak, lebo akože ozaj sú tu výhľady. Lomnický štít, vedľa neho Lomnická vežička, posledná väža, Pyšný štít. Viac vám už hlavne nepoviem, pretože už tam nedovidím. Tak prvá pauzička po hodinke asi. No, je tu pekne, ale som pekne spotený a začína už na mňa svietiť slnko, takže idem si dať jabko a opalovací krém, lebo skončiť spálený to nechcem. Zo Slavkovskej vyhľadky ideme touto cestou. No a keď som tu šiel prvýkrát, ja som si myslel, že hop, že tam už je koniec. Že Slavkovský štít, to už je len kúsok, no ešte ma čaká dobrá 3 aj viac hodinová túra hore, takže ideme sa na to pripraviť. Pardon. Jablčko zjedené, opúšťame Slavkovskú výhliadku a ideme smer Slavkovský štít. Vec sa má tak, všetci sme ľudia a nikto sa nedokonalí a preto sa stala vec, že ja som si zobral opalovací krém, ale prázdny. Tak dnes to bude ešte zábava. Ty vole, ja budem spečený jak paradajka, dzignem a ja už sa nepostavím ani sa nepohnem zajtra. Však budem to. Anyways, let's lower our cortisol. Lebo však ako detl som. A už len toto, najbližšie 4 hodiny.
Ďakujem pekne. Bum. Jaj. Krása. Ak aktuálne zažívate niečo stresové, niečo, čo vám znepokojuje existenciu, tak verím, že som tu pre vás. Ak je niekto, od koho by som si mal brať inšpiráciu aktuálne, sú to Poliaci, lebo oni v Tatrách sú úplne, že unbothered názorom druhých. Hej. Tak práve ma aj inšpirovala tetka, lebo ona, viete, traja turisti sme sa zastavili na jednom checkpointe a ona úplne bez hanby, viete, robí si selfie, pózuje, klakne si, usmieva sa, kvôli fotočke a mňa to strašne potešilo, očarilo, úplne mi to spravilo náladu, lebo nerieši názory druhých a to nechcem ani ja a nemali by ste ani vy, lebo čo vás je po názore druhých, keď vy budete šťastní, vy budete tá teta z Poľska, ktorá má nádhernú fotku v Tatrách a tá nádherná fotka v Tatrách môže byť metaforizovaná vo váš úspech. Náš úspech. Len tým, že si nebudeme lámať hlavu nad tým, čo si o nás myslia druhý. Takže Olinko Černák out. Aktuálne začína moja vysoko horsko-lezecká púť 8C. Ľudia, toto je extrém. Ty vole. Idem zomrieť. Robím si piču. Srandu. Bol to dobrý vtipek, som tak na vás narafičil, že strmá stena. Pritom, nebola strmá. To je ten vtip v tom, že vlastne jak máte dopamin detox, že vám tu úplne už šíbe na hlavu, lebo ako ste si všimli, nemám ani hudbu, tak sa bavíte na všetkom. A to je úplne krásne, že sa vie človek zabaviť aj bez toho, aby scrolloval reelska. Ak vy teraz scrollujete reelska, tak s tým na chvíľku prestaňte a poďte si so mnou užiť tento výhľad. Výhľad začína mojimi nádhernými topánkami La Sportiva Raptory. Zbožňujem ich. No, začíname takto Lomnickým štítom. Verím, že toto je pyšný štít, ak nie, tak moja rodina ma ukameňuje. Tam môžeme vidieť Kamzika. Čau kamoš. Máš tu niekde aj medveďa? No a takto tu som sebe vegetím. Nič extravagantné, iba skaly. Jaj, nádhera. Ešte jedna taká sranda, tak to tu už si poviete, že what? Oliver, ty si jak vysoko? Jo, sa idem ešte tam trepať. Páno, to prečo? Je mi ne. Toto není len tak túra vhodná rýchlej prechádzky, toto je túra hodná psychickej trtkačky. Vyčerpe vás to, ale ak máte v sebe elektrolyty z Projectu Optimal, je to pre vás hračka. Ešte keby si dám fokus, už som na Slavkovskom štíte. Tu je super. Ľudia, to je super, lebo tu je tak dobre, že tu vás nikto akože nesúdi, lebo však akože ste tu v prírode a môžete tu robiť, čo len chcete. Pozerať na taký výhľad, napríklad aj ja to vezmem. A čo ti, ciga? Ja, že budem prvý. A tam sú ľudia. Vy hadi. Oni určite spali hore. Ilegál čistý. Bože chráň niekedy spať na štíte.
A ja si idem užívať kračanie, no a oni asi fakt pôjdu dole, tak verím, že teoreticko-technicky budem dnes prvý na vrchole. Time to focus. Jansko, Dolomity? Nie. Slovensko. Vysoké Tatry. No, toto máme doma, by the way. A niektorí z vás sedíte na riti, mladý odchod. Vždy ma zaujímalo, aký je to život byť takýto vysokohorský pavúk. Lebo tento chlapík, áno, tento žije vo výške 2000 metrov nad morom. No ale ten ich život, alebo táto lienka, akože, čo tu ona zažije? Jak jej drbe? Však ona je... Sú všetky jej normálne kamošky. Tam dole. Hej. Tam je Poprad. Tam. A ona je tu. Tak zaujímavé, že vlastne čo tu tento hmyz akože robí, jak tu nažíva. Predstavte si, že ste takáto lienka, alebo pavúk, alebo ja neviem, husenica a ste v takejto nadmorskej výške. Ja by som sa cítil, že som šerpa. Dobre, vlastne teraz som pochopil, čo tu tie lienky a pavúky chcú. Však to je pík život. Oni jedného dňa, keď sa spustia vetrom dole, oni ten pád prežijú, pretože sú ľahké. A keď budú rozprávať tie historky, že bráško, zdolal som 2000-ku, žil som tam rok s celou rodinou, ale oni tam ostali. Nemali dostatočné vajcia na to, aby zleteli so mnou dole. Pozri na tú obrovskú horu, vieš. A takýto pavúčik ukáže na nekonečne obrovitánsku skalu. To je aura. No, tak vlastne na konci dňa by som kľudne ten pavúk chcel byť. A rád by som prežíval takýto pavúčio-šerpovský život. No a musím kopnúť do kopítka, lebo ma dobiehajú. Poľska gurom! Češť! Češť Poláku. Vidičky update. Kde je? Ten kameň sa ku mne, teda ja sa k nemu vôbec nepribližujem. Do riti tu. No, neviem, akože reálne od rána kráčam bez toho, aby som mal nejakú dlhú pauzu. Zjedol som len jabko a banánik. Viete, vodu. Takto cucám, takže fakt nemám dôvod na to robiť si nejakú dlhú pauzu, ale ja som myslel, že ten šuter je bližšie. Sloboda. Chápeme sa. Right now I'm reaching to K2 summit. Himalayas are crazy. Nearly touching the sun. On. Ty. Jak sa priblížiť ku mne? Jaj. Neviem, čo malo O2 za update, ale akože je to cool, že tu mám 5G, plný signál. Reálne tu môžem teraz zapnúť livestream, alebo ja neviem, scrollovať reelska. No, veď sa ma tak, neviem, tento štít by som nazval taký edgeovací štít, lebo mám pocit, že už som tam na vrchole, ale no či to je vrchol, to vie iba Pán Boh. Ale keď počkať, no. Dajme tomu, že som za chvíľku za rovno s Lomničakom, takže to bude Slavkovský. Ak náhodou niekto z vás rozmýšľa, že išiel by som na túru, nešiel by som, tak choďte to, akože ani nerozmýšľajte, lebo bro, chceš mi povedať, že radšej budeš doma ako tu? Ty kokos, what the hell? Wow. A ešte tu máš aj, môžeš tu scrollovať reelska. Cipanečku. Cipana! Dik Tatry. Jaj. Hezké. A som tu sám. No to čaute všetci. Sme hore. Reachli sme summit. Spoločne. Nie som tu sám, som tu s vami. Slavkovský štít. Dávam like.
Som veľmi milo prekvapený z môjho výkonu a... Fú. No, takže odnášam si z tejto turistiky nový suvenír a to je prasklinka na displeji. Som veľmi šikovný, čo sa týka týchto ochrany mojej techniky. Minule som si pri šmykaní na dúbke zničil mikrofón, teraz mi prasklo ochranné sklíčko, akože to je v pohode, nič sa nestalo. Stať sa to nemuselo. Každopádne, ľudia, užite si tento výhľadík so mnou. Hej, lebo tam je Gerlachovský štít. Hej, taký maličký. K tomuto vám veľa nepoviem. Fúha, čo vám drbe, koľko tu je múch a pavúkov. No, tam je zbojnícka chata. Krásne niečo. Hej, tu sú Tatry. Neviem, veľa vám k tomu asi povedať neviem, ozaj. Tam je Poľsko. Som tu sám, úplne sám. Tak idem si to užiť. Idem sa tu niekde vyvegetiť. Dám si bundičku, lebo zase není až tak teplo, aby som tu behal v tielku. Fear Integrity. Akože oceňte prosím vás, že som vo Fear Integrity tielku na... Aktuálne som najvyššie položený Slovák nosiaci Fear Integrity tielko, takže ak ma chcete prekonať, použite kód CERNAK pri objednávke. Již brzy restock Fear Integrity oblečenia. Máte sa na čo tešiť, bude to banger. No a ja sa tu tak kde strašne vyvegetím. Tu som sebe postavil obývačku. Tu bývam. Pozrite na to. Tu sa oprem. Tu si sadnem. Áno. Tak toto môžem. Kompletne zadarmo, by the way. Kompletne zadarmo. To je crazy táto doba. Ako vyspelí sme, že slečna si tu môže udreť FaceTime s manželom. Ako ja by som chcel mať lovký pokoj. Ale mám. Je tu super. Ale už som dlho, už sa slním. Idem pomaličky dole. Takže Slavkovský štít sme zdolali úspešne a tie brýle mi robia strašnú auru. Ľudia, už som na ceste dole a ak je tu niekto z vás, kto sa chcel niekedy dotknúť oblaku, tak vám idem práve ukázať, aké to je. Pretože málo kto vo svojom živote zažije takýto zážitok, tak vám to idem ukázať. Poď oblačiku mne, že si ťa ja chytím. No, aktuálne som... Ani ste to nezastrehli, ale práve chytám oblak. A to je v tom tá finta, že ako oblak vlastne, keď ho chytíte, tak ho nevidíte. Ale práve chytám oblak, som v oblaku. Sledujte ten záber. Chápete? A tam je to úplne že svetlé. No a to je diverzifikácia uhla pohľadu a ste šťastní podľa toho, kde sa pozeráte. Ak sa pozeráte na moje krivé okuliare, tak choďte do riti. Stretol som tu chlapcov a chcú niečo oznámiť. Braňo, knapik! Bosovia, top interakcia. Chlapi, strašní bosovia. No, len preto toto celé robím. Úplný pík. Čo mám šibe? Jakú mám z tohto radosť? Že kráčam a chalan zrazu, že Oliver Černák! A že to som ja. Extrém radosť. Povedal som im, že už nemajú ďaleko, lebo už len tam sa musia dostať. Stade. Ako však pohoda. Za polkou sú určite. V tom som im neklamal, ale no držím im palce, ale však výhľad im bude stať za to, tak nech si to užijú. No a extrém. A už idem dole ináč, dal som si dole aj bundu, lebo však to je tu 400 000 stupňov, tak
behám dole ako kamzík, ale ja aj cítim kolena, priznám sa. Oliver Černák, hlásim sa s novou správou, veľmi depresívnou správou. Už je to asi 5. človek, ktorý mi povedal dobrý deň. To, že mi vykajú zo slušnosti mamičky, chápem, ale pozrime sa na to takto. Najprv sa mi pozdravili v mojom veku ženy, že dobrý deň si zo mňa robí, tak maximálne. No a teraz som išiel okolo skupinky o pár rokov mladších ľudí ako ja, oni že dobrý deň. Dobrý deň. V Tatrách sa týka, aj v meste mi týkajte, aj o 20 rokov mi týkajte, ďakujem. Ďalší chlapíci smelí, akože low-key sa cítim, že ma tu ľudia poznajú, tak mám z toho takú radosť. Cítim sa tu ako doma. A tak, chlapi, rešpekt. Úplný ste bosovia. To je mládež. To je mládež, ktorú na Slovensku chceme. Vraj skipli školu, ale to už je detail. Hopa. Rodinné dôvody, ja to chápem. Ja by som im tú ospravedlnenku aj napísal. Takže ak niekto potrebujete z osobných dôvodov ospravedlnenku, ozvite sa mi, ja vám ju podpíšem. No, už som pod hrebienkom. Išiel som ešte naokolo, čo poviem cez hrebienok, lebo nechcelo sa mi ísť rovno po tej ceste nudnej, tak som si dal ešte nejakú tú cestu navyše, kolečko. No a takto si tu vegetím, sedím na múriku. Idem sa pozrieť, že kde som to dnes bol, ale rozbitý som. Aj. No počkajte, ide auto? Tam ten vrchol za mnou, úlet. Vyjme sa doma, lebo mňa tu za chvíľu už vypne. Pociťujem únavu, ale využívam poslednú hydratáciu, ktorú mám. Ľudia, som doma. Som unavený ako... To si robíš. Tak ja teraz príjem zo stanice za Stratej, kde som... Prišla mi Project Optimal zasielka, teraz som bol pri Z-boxe, do ktorého mi prišla. No nič. Ide sa po balík. Máme to tu. Hopa. To tam asi nemôže. Project Optimal, pozor k šestke. Lidičky. Project Optimal, doplnky obdržané. Dám vám tu asi iba nejaký zostrih reelska, pretože trigger warning, ja idem do roboty. Volali mi, že Oli, prídeš? A akurát, že prišiel som z túry. Takže neprídeš? A ja, že prídem. 3 mesiace som nebol v práci. Tak idem. Just for info, tam som dneska bol. Hej, a ešte idem do práce kráčať. Kde budem celý večer kráčať. Ale, takto, KFC, tak ho udrem, tak sa doserem večer, takú dostanem črevní výrozu, pretože ide o zdravie a životy ľudí. Jaký som mastný. Ty vole, KFCčko, čisté KFC. No, odrobené by bolo, že ja som bol v práci, toto už sa nestane, nebojte sa, najbližší pol rok žiadna práca. Ale no idem sa s vami akurát rozlúčiť s tým, že už som dnes vypnutý dosť, dajme tomu, že som vlastne viem odkedy som hore, od 3.45 som hore, tak už mi to ide trošku do energie. Dnes som prijal presne 0 mg kofeínu, nepil som ani kolu, ani nič, proste 0 kofeínu, žiadny kofeín, lebo mi ho netreba, žijem aj tak úplne energický život. Tak pozrite, kde som dneska bol, neviem, či som vám to dnes už ukázal. Dikon. Jaký je pekný. No, takže ďakujem vám všetkým za podporu, lásku, energiu, ktorú mi dávate. Neskutočne ma to
teší, neskutočne sa cítim neskutočný, lebo toto je úplne si žijem svoj popradský sen, idem si po ten chlieb, lebo proste mám vysoké ciele a to je, aby som išiel s Explom na pivo. To je môj popradský sen, takže ďakujem vám ešte raz všetci, proste ste úplne super. A tieto vlogy očakávajte asi už len častejšie a častejšie, alebo kvalitnejšie a kvalitnejšie, pretože ideme jedine nahoru. A majte sa, šírte lásku, pozitivitu a verte v seba, vo svoje sny, pretože na konci dňa nám neostáva nič iné, iba si ich všetky splniť. Čaute.